Čaute ľudia, vítam vás u pokračovania čas 2 a ideme si tu, nakoniec som sa rozhodol, že ideme od znova, čiže ideme na to zase s mojim kamarátom Marekom. Má pekný skin a ja mám taký, no nič moc. No poď. Čus, yes. A čo majú dať ľudia? Toto už nepíše, hej? No dobre, to nič. No. Čo? Takto tu má 501 dní? Veď to sa nedá vydržať. Veď ja mám 11 dní, ale 2 som to vydržal. 11 dní a iba 2 či 3 videá vyšli z toho, ale boli 4 či 5 častí, či je také o ničom, prepáčte. Lebo som nemal čas, vtedy sme mali také ťažšie obdobie, lebo som ja nevedel, čo som mal skôr začať, čiže preto. Možno tu budete mať taký menší hluk, lebo na ulici je teraz dačo robia. Tu. Čiže preto budete mať linky možno hluk. Hej. Keď vám to vadí, napíšte do komentárov. Hopa. Tu si dám. Vykopem to tie stromčeky. Hopa, hop. Ťažíme. Hop. Tu si zasadíme. Hopa. Oplne na presne. Marek, rýchlo to s tým rob drevom. Rýchlo drevo. No. Máme koľko železa? 5 železa. Tak čo urobíme? Tak. Sú tam také dreva, sú. Tu dám jeden regál. Robíme si tu takú ohradku. Druhý regál dám sem. Počkaj, hopa. A máme tu zatiaľ aspoň dačo, no. A budeme pokračovať. Zatiaľ na začiatok je to veľmi dobré. Čiže je paráda, ale máme tu jedno železo, OK. Z toho jednoho železa si nič neurobíme. Tak ja idem hľadať, tak nejdem hľadať. Musíme tu vydržať noc. A kde on pošiel? Kde si ty pošiel? Hej, zase zomre. Ja to klasika. Ne! Rýchlo, utekám. Chápete? On je na druhej strane mapy. To je čo za človek. A kto ťa? Naháňa, ja som sa ťa zľakol. A ty? Čo sa mňa bojíš, Bojko? Marek! Dobre, na železo, rýchlo dávaj. Áno, dobre, stoličky máme. Ok, dobre. Tu rýchlo idem, máme 10. Vykraftujem ešte regále. A tu ich dáme. Počkajte.
Zatiaľ nám to ide veľmi dobre na to, že sme dvaja. Wow. Ale trošičku aj s kľudom, dobre? Počkaj, zoberieme si tu narýchlo dreva. No. Hop. Hop. Rýchlo to ideme tu dať. Do toho stroja. Dobre. Vykraftíme si toto. Na trošičku ochrany. Opa. Tuto tak dáme. Dobre, zatiaľ nám to ide. Ale moc nedal som to najlepšie, no. Tak prepáčte. Tak to až tak dobre nejde. No, tu, to je druhá lavička. Dobre, potrebujeme teraz železo. Ty si to našiel? Hej, daj mi to do videa. Ja. Tak, nič. No. Utekám! Nie, to je moje, ty si moja. Ty zajačísko. Jupi! Ideme rýchlo, utekám. Ja si kúpim sekeru. Yes. Všetké drevo si tu, či nie. Jedlo tu zoberiem a dám do regálov. Hop. Že by sme neboli nuby, tak si tu takto urobím. Hop, tu naspalmujem. Tak, máme tu také jedlo pre začiatok. Máme tu dosť dreva, tu vykopal. No. Čiže ja budem dávať, hej, teraz drevo. Hop, a ešte vyskúšame dať, čo tu vykraftiť. Teda ja chcem to vyskúšať a je to presne toto. Lebo neviem, čo to je, ale vyzerá to zaujímavo. Čo to môže byť? Absolútne neviem, čo to môže byť. Aha, bas je na toto. Na zajace, jaj. Aha. Do toho sa môže chytiť. Hej, to je trápka, jaj. No, tak. Čo už, no. Kde on? Potrebujeme drevo. No, nie. Čo? Hej. Neotváraj dvere. Teraz nie. No dobre. Tak, kde si Marek? Aha, tu je. Čau. Chceš sekeru? Tak. No. Chceš jedlo? Počkajte. Hop, si to iba posuniem. Čo ty máš? A ty. Čo tu postavíme? Neviem. Ale vraj, že toto vec je dobrá na toto. Keď chcete dať do toho, že to tak vylepšujem na guláš. A to už neukazuje. No dobre, do ktoré veci viem,
a za ktoré nie. Či je to jednoduchšie. Čo tu? Vykraftíme dačo? Nevykraftíme dačo? Rýchlo, ideme, rýchlo. Ťažiť. Že nikto sa nechytil do basti. Marek, ale priprav si bojové veci. Na boj. Pôjdeme bojovať asi. Hej, bojovať pôjdeme. Ja tu rýchlo urobím ešte také ochrany. Lebo ešte tu rýchlo vykraftím. Tak. No, dobre. Potrebujeme čo najväčšiu ochranu. A nie sú tu trapky alebo dačo také? Nie. Prosím, nie. Asi zoberiem také trapky. Delate. Nie. On zomrel. Nie. Nie, bandaže, rýchlo, bandaž. Nie. A on tu zomrel. No, tak musíme ho rýchlo zobrať. Nie. Ja zomrem. Nie. Marek, sorry, ale... Nie. Oh no. Čiže uvidíte tu pokračovanie za chvíľu, čiže zatiaľ čaute.